Nikto. Nechápem. Halo, prosím vás, mohla by som hovoriť s doktorom Alfredom Assigetom? Je tam? Ďakujem. Ahoj. Alfredo. Zlé, pretože... Chýbaš mi. Veľmi mi chýbaš. Nie ako psychiatr, nie. Naozaj, drahý. Čože? Nie, bola by to hlúposť. Asi som ti nemala volať. Prepáč, že to zbol. Ísť za ním do Ríma. Nie, stará mama. Neviem, ako ďalej. Ten robotník zomrel. Už ho nikto nevzkriesi. Keby som to oznámil, otca by zavreli. A to by bol koniec našej firmy. Chápeš, ako mi je? Ivo, ako by som ťa nechápala, aj mne je z toho na nič. Neviem, čo robiť. Prestaň sa trápiť. Nemôžem na to len tak zabudnúť. Uvedom si, že nemôžem žiť s vedomím, že mám na svedomí smrť človeka. Nemôžem sa s tým vyrovnať, chápeš, stará mama? Niektorí ľudia majú na svedomí oveľa horšie veci, ver mi, Ivo. Je niečo horšie ako smrť. Počuj. Niektorí ľudia majú na svedomí nie jeden, ale množstvo ľudských životov a musia s tým žiť. Kto je tam? Bernardo, madame. Poď ďalej, Bernardo. Prepáčte. Mali by ste užiť liek, madame. Oh, ďakujem, Bernardo. O 5 minút idem dolu a vezmem si ho v hale. Dolu v hale? Áno, Bernardo, ďakujem ti. Prosím, ako si želáte, madame. Tak čo mám robiť? Oh, neviem, Ivo. Otec Manuel. Aha, to ste vy, matka predstavená. Čo čítate, dovolíte? Čo je to, športová ročenka? Áno, je tam článok o klube svätého Lorenca. Viete, ako sa zaujímam u svätých. Aha. Mňa oveľa viac zaujíma Milagros. Neviete niečo o nej? No, niečo by som o nej vedel. So sestrou Katarínou sú na ceste sem, čo li to hra zápas. Otec Manuel, už jej tak nehovorte. Prepáčte, matka predstavená, viete, že pre mňa bola Milagros vždy čo li to. Viem, ale podľa mňa je najvyšší čas tento zvyk zmeniť. Áno, ale zvyk je železná košela. Robíte si žarty? To by som si nedovolil. Okrem toho... Kladiem vám na srdce, keby ste sa dnes čokoľvek dozvedeli o Milagros a o jej bratovi, dajte mi vedieť. Isté, k vašim službám. Už musím ísť, tuším, dobre, práve prišli. Dobre, poďte. Je rovná ako jedľa. No jasné. Takoho si priviedla, vraj budem prekvapená. Ale ešte chvíľu vydrž, budú na ihrisku, ha? Hovoril som, že je to prekvapenie. Prezrať, určite niekoho z nich poznáš. Á, čo li to? Otec Manuel. Vítaj. Nikoho som nevolal, lebo si slúbila, že zostavíš družstvo sám. Len sa nebojte, oče, nikto by to o nich nepovedal, ale sú super. A kto to vlastne je? Uvidíte. Dúfam, že vyhráte. Nevedia prehrávať. Vidím, že sestra Katarína má niečo na srdci. Ja? Aha. Nie, oče. Naozaj sestra Katarína? Áno, už viem, o čom chcem s vami hovoriť, oče. Ahoj, milý. No, tak poďme. Odporný holub. Už ide. Neviem, stále váham, či by sme to mali matke povedať. Pane, mám pocit, že vaša matka trpí tou falošnou nádejou oveľa viac. Takže je lepšie povedať jej pravdu? Asi áno. Nemôžem, nech radšej žije v ilúzii. Pane, vaša matka má právo vedieť pravdu. Neopováž sa jej niečo povedať. Ale otvor pane... ústa a sľubujem ti, že poletíš odtiaľto ako... O čo tu ide? O nič nejde, mama. Ako to o nič? O čom ste sa rozprávali? O akej pravde?
hovor. Madame... Bernardo. Bernardo, jde o tvoju sestru. Čo? No... Radšej si zahryzni do jazyka. Nie. Ak predo mnou niečo skrývate, tak to chcem vedieť, rozumieš? Federico, pochop, že to musím vedieť, pretože ak mi to nepovieš, tak sa budem o to viac trápiť. Prosím, prosím. Tak dobre, dobre. Keď je to už vonko, poviem ti to. Rozália neporodila. Zomrela s dieťaťom ešte pred pôrodom. Nie! Neviete si predstaviť, akú som mala chuť na čerstvý domáci chlieb. Áno, iste chápem, ale hovorme o Milagros. Tá vôňa, chuť. Uznajte, že to sa nedá porovnať s chlebom kutovaným v obchode. Áno, pravda, že sa to nedá porovnať, jediné, ale teraz... Jediné, čo mi k nemu chýba, je mlieko. Á, viete, o čem mlieko v kláštore je také osviežujúce. Sestra Katarína, prosím vás. No, ale otec Manuel, ste nervózny, stalo sa vám niečo? Nie, naopak, som pokojný. Mohli by ste na chvíľu prestať s prežúvaním toho chleba a povedať mi, ako je to s čolito? Á, pravda, že... Takže chcete vedieť, či Milagros chodí s tým chlapcom, však? Áno, presne tak. Nie. Nie? Nechodia spolu. Zatiaľ nie. Ako to myslíte, sestra? Prestanete sa konečne venovať jedeniu a odpoviete mi? Nechajte ma aspoň prehotnúť. Čakám celú večnosť. Ťahám to z vás ako z chlpatej deky. No tak dobre, otec Manuel. Pýtajte sa, na čo chcete. Povedali ste, že čolito s tým chlapcom, že spolu nechodia, zatiaľ nie. Ako to myslíte, zatiaľ nie? Nijako. Jednoducho vám hovorím, že zatiaľ spolu nechodia. Ale nikto nevie, čo bude ďalej. Lenže ja tomu nerozumiem, chápete? Chýbajú mi skúsenosti. Viem len, že sa hovorí, nenávisť a láska idú často ruka v ruke. Takže, kto vie, či... To sa zle skončí. Ale čo je na tom zlé? Je to zlé, pretože... Pretože čolito s tým chlapcom nesmie chodiť. Ja skončil som. A prečo nie, oče? Zakážete mi to? Je vám lepšie, madam? Nie, nie je, ale netráp sa tým, Bernardo. Už nikdy mi nebude lepšie, len horšie a horšie. Nepodliehajte tomu, madam. Čo je starej mame, Bernardo? Cíti sa mizerne, ale doktor Dechiano je na ceste. Práve prišiel. Nie, nie, nevolala som žiadneho lekára, nechcem ho, nepúšťajte. Otvorte, Bernardo. Stará mama, prosím. Dobrý deň, tak som tu. Madame Angelika, ako sa cítite? Čo sa vám stalo? Ponáhľajte sa, otec Manuel, o chvíľu sa začína zápas. Počkaj, čolito, vydrž chvíľu, musíme sa porozprávať. V tom prípade chcem počuť od vás odpoveď. Odkedy ma strážite? Prečo nesmiem chodiť s chlapcom? Veď nehovorím, aby si nikdy nemala chlapca, ale si ešte mladá. V mojom veku sa dievčatá vydávajú. Chráň pán Boh. Prečo? Počúvaj, čolito, rozprávali sme sa s matkou predstavenou o tebe a o tom, že by si sa mala vrátiť do kláštora. Do kláštora? Áno. Časom si nájdeš inú prácu a keď sa nebudeš ponáhľať... Ale oče, veď viete, že ma odtiaľto vyhodili, isté, oče. Isté, čolito, ale v tom dome nemôžeš ďalej zostávať. Otče. Prosím. Vy mi neveríte. Čože nie. Pravda, že ti verím, čolito. Otče. Myslíte si, že by som mohla spáchať nejaký čolito, zločin? Čolito, on nie, nie, kdeže? Vieš, manželstvo je... Nechcem sa vydávať. Čože? Manželstvo nie je pre mňa, otče, nikdy sa nevydám. Chceš byť mníška? Ale prosím vás, aká mníška, len to nie. Ale od chlapcov čo najďalej. Nezamilujem sa, nevydám sa, nechcem mať deti. Prečo? A na čo? Mám sa zamilovať a dopadnúť ako mamička. Mám zostať sama s dieťaťom a zbytočne sa trápiť. To predsa čo nie... Čo nie, oče. To nie. Ale niečo vám poviem. Čo? Ste milí, že sa o mňa staráte. Mám pocit, že ma máte rád. Ale... Je to tak však? Ach ty...
Ach, Angelika, čo mi to robíte? Máte zvýšený krvný tlak. Znovu ste to prehnali so soľou, však? Tak, Angelika, sama dobre viete, že si musíte dávať na svoj tlak dobrý pozor. Nesmiete sa nechať vyviesť z rovnováhy. Šetrite sa, rozhodne sa, nesmiete rozčuľovať. Keď ja nemám vnúka...